Tromp dostal do ucha, Fico zase do brucha, Pročko zase s vajcom, tam ten pichol palcom, Matovič facku, Kalina kopačku, čo zas bude nasledovať, s bombami školy porozovať. Pozeráme jeden na druhého, no začnime od seba samého, vždy sa delíme na dva tábory, už len čakať, kedy sa to rozhorí. No každá vláda presadzuje svoje priority, z ľudí si robí svoje komodity, ľudia si ich zvolili. Vidia, že sa zmýlili, no koho tam dať hovoríme, za 4 roky uvidíme. No vždy sa točí len rovnaká banda, z niektorých je aj fajná sranda, no viac je nám do plaču, jeden do druhého sa skáču. Robia si, čo im vyhovuje, každý po peniazoch poškoluje, ťahajú hore len svojich ľudí, fakt, už to tam pekne smrdí. Zasa mení garnitúra, jeden postavil, druhý búra. Kde sú vaše prázdne sľuby, máte už len veľké huby. Klamete a podvádzate, hlavne, že sa dobre máte. Na chudobu kašlete, len pre seba hrabete. Do ulic už nepomáha, z tých hyen ma bolí hlava. Ako v hymne sa písalo, že Slovensko tvrdo spalo. Mne sa zdá, že sa ešte neprebralo, to je úvaha, ty nakrej žimena. Povedzte mi, že kedy bude lepšia zmena.